Nové vydanie Mestskej televízie prináša kľúčové udalosti posledných dní. Takmer 2 milióny eur vyčlenil štát pre verejnoprospešné aktivity a projekty v rámci výjazdového rokovania vlády v Handlovej v stredu 15. mája. Určené sú pre región Hornej Nitry, teda pre okresy Prievidza a Partizánske. Cesta rozprávkovým lesom sa tento rok neuskutoční. Dôvodom je africký mor ošípaných, kvôli ktorému bol vydaný zákaz vstupu verejnosti do miestnych lesov. Pripravená je však lákavá náhrada. MX Vinohrad Veľké Uherce opäť po roku pripravil pre priaznivcov motoristického športu adrenalinové podujatie Medzinárodné majstrovstvá Slovenska MX Open v motokrose za účasti 111 pretekárov. Takmer 2 milióny eur vyčlenil štát pre verejnoprospešné aktivity a projekty v rámci výjazdového rokovania vlády v Handlovej v stredu 15. mája. Určené sú pre región Hornej Nitry, teda pre okresy Prievidza a Partizánske. Rokovaniu vlády predchádzalo stretnutie premiéra Roberta Fica s miestnymi primátormi a starostami. Všetky mestá a väčšina obcí získala nejakú podporu, čo chceme oceniť preto, lebo sme v veľmi ťaživej situácii všetky samosprávy a väčšinou to boli zdroje jednak na infraštruktúru, komunikácie. V prípade okresu Partizánske viem, že išlo do každej jednej obce a teda aj do mesta Partizánske. Mesto Partizánske získalo zdroje vo výške 300 000 eur, viac ako 300 000 eur, ktoré nám istotne pomôžu. Máme teraz, keď nám tie zdroje chýbajú, my v Partizánskom konkrétne budeme za tieto peniaze realizovať rekonštrukciu Červenej ulice, ktorá je jednou, ak nie najstaršou, tak jednou z najstarších ulíc a bola budovaná v rokoch 1939, respektíve 1940. Dotáciou sa v Partizánskom podporí aj obnova vykurovania vodného hradu v Šimonovanoch či modernizácia domu smutku na Šípku. Zdroje do rozpočtu prídu aj rôznym športovým klubom v meste. Z hľadiska eurofondov aktuálne dochádza k veľkej mobilizácii zdrojov, ktoré umožňujú realizáciu viacerých projektov. Chcem oznámiť, že na transformáciu Hornej Nitry je pripravených viac ako 225 miliónov eur, z ktorých 120 miliónov je už vo výzvach aktuálnych, ktoré sú, a ďalších 85 miliónov bude daných vo výzvach ešte tohto roku. Jednou z úloh pre rezort investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie je zabezpečiť vyhlásenie výzvy na financovanie projektu Hviezdne vzdelávacie centrum v Partizánskom v rámci Fondu na spravodlivú transformáciu. Chýbalo tu naozaj komunikácia s predchádzajúcou vládou a mali sme možnosť niektoré z tohto regionu vidieť a potvrdiť, že bolo väčšie alebo skoro nič z toho plánu, ktorý bol prijatý ešte v júli 2018, sa neudialo. Čakali samosprávy, čakali firmy, čakali hlavne Trianske bány, teda akým spôsobom môžu očakávať pomoc zo strany vlády. V regióne by mali vzniknúť nové pracovné príležitosti. Potvrdil to premiér Robert Fico po rokovaní vlády. Vláda schválila dva investičné stimuly pre dve firmy. Jedna firma bude pôsobiť alebo pôsobí v Pravenci, druhá vo Veľkých Mošanoch v okrese Dobolčany, okrese Partizánske. Tieto firmy na základe týchto investičných stimulov ďalších 300 pracovných miest, 370. Súkromná spoločnosť chce v Bošanoch vybudovať novú prevádzkareň priemyselnej výroby zameranú na výrobu hotových jedál z hydinového mesa. Na investíciu vo výške takmer 48 miliónov eur dostane firma od štátu investičný stimul 4 milióny eur vo forme úľavy na dani z príjmu. Namiesto bežného školského vyučovania sa niektorí prváci gymnázia v Partizánskom venovali zahraničnej návšteve. Do Partizánskeho prišlo v polovici apríla 19 študentov z College Saint-Julien z belgického AD. Pricestovali s nimi aj dve pedagogičky. Išlo o študentskú výmenu realizovanú pod záštitou Erasmus+.
Belgickí študenti sú na rozdiel od našich v angličtine začiatočníci, čiže pre nich tá angličtina je až ten druhý cudzí jazyk, ktorý sa učia. Prvý cudzí jazyk je holandština. Čiže pre nich je to rovnako ťažké možno ako pre nás tá francúzština. Naši študenti už sú viac menej plynuli v angličtine, ale vo francúzštine teda sú to ešte len začiatky, takže majú sa čo učiť. Čiže oni vnímajú angličtinu tak, ako my vnímame francúzštinu. Mali možnosť zažiť, ako prebiehajú hodiny na miestnom gymnáziu. Zmerali si tiež sily v športových disciplínach. Niektorí belgickí študenti sa postavili pred kameru a podelili sa s divákmi o svoje dojmy z Partizánskeho. Na Slovensku sa mi veľmi páči. Ľudia sú celkom milí. Mám z tejto krajiny a celkovo z pobytu dobrý pocit. Videli sme hrady, zámky. Boli sme v Bojniciach, navštívili sme tiež Letohradok v Brodzanoch. Bavil ma aj spoločný bowling. Som ubytovaný v rodine, ktorá je mimoriadne milá. Vždy sa uistia, či som sa dobre najedol. Som veľmi spokojný. Páči sa mi tu, som spokojná. V porovnaní s Belgičanmi sú Slováci otvorenejší. Rodina, v ktorej bývam, sa tiež stará o to, aby som bola dostatočne najedená. Z miest, ktoré sme navštívili, sa mi najviac páčil Bojnický zámok. Som ubytovaný na salaši pri Partizánskom, keďže som sa nedostal do rodiny. Spočiatku ste sa mi zdali uzavretí a hanbliví, ale postupom času ste voči nám otvorenejší a priateľskejší. Našiel som si kamarátov, s ktorými budem v kontakte. Už sa teším, keď prídu do Belgicka a ubytujeme ich v našich rodinách. Slovenskí študenti sú starší. Medzi nami sú 14 alebo 15 roční a Slováci majú okolo 16 rokov. Najväčší rozdiel, ktorý som zaznamenala medzi Belgičanmi a Slovákmi, je, že konzumujete veľa cukru a soli. Boli sme prekvapení, keď sme na obed dostali parené buchty alebo palacinky, pretože u nás to nebýva zvykom. Belgičania jedia podľa mňa trochu zdravšie jedlá. Z projektu boli nadšené aj zahraničné pedagogičky. Ide o druhý projekt, na ktorom som sa v rámci Erasmus zúčastnila. Predtým som Slovensko nikdy nenavštívila, nepoznala som vašu kultúru. Veľmi sa mi tu však páči, som spokojná a nadšená. Žiaci si medzi sebou vytvorili priateľstva, komunikujú v rámci možností v angličtine. Som z tohto projektu nadšená a tiež z toho, ako ste nás privítali. Ako učiteľky sme si sadli a rozumieme si. Najviac sa mi páčili ruiny Letohradku v Brodzanoch. Máte tu dosť miest, ktoré sa zachovali. Som rada, že som niektoré z nich mohla vidieť. Chválou nešetrili ani miestni gymnazisti. Naučili sme ich aj nejaké veci po slovensky a môj asi obľúbený deň bola asi streda, kedy sme boli vlastne na Bojníckom zámku a v zoo, kde sme mali vlastne prednášku a potom sme išli do zoologickej a nafotili sme veľa fotiek, poukazovali sme im to tam, aj keď my sme tam boli už niektorý miliónkrát, ale podľa mňa to bolo výborné. Francúzštinári, čo majú doma Belgičanov, tak ideme spolu niekam, my sme ukázali kaviarne, napríklad potom sme ich zobrali okolo mesta celého a ukázali sme im napríklad vodný hrad v Šimonovanoch a potom večer ideme domov, tam si buď niečo dajú, až nejedli vonku a idú spať väčšinou, ale ešte sa rozprávame pri večeri. Zatiaľ som sa s ním nerozprávala moc po francúzsky, keďže až tak dobre zatiaľ nevieme, ale mali sme aj nejakú hodinu s nimi, takže oni nás naučili nové veci. Aj doma sa snažíme my učiť po slovensky a ona nás po francúzsky, takže je to celkom zabava. Tak navzájom sa učíme aj tú angličtinu, aj francúzštinu a teda aj tú slovenčinu. Naši francúzštinári vycestujú do Belgicka už v septembri. Cesta rozprávkovým lesom sa tento rok neuskutoční. Dôvodom je Africký mor ošípaných, kvôli ktorému bol vydaný zákaz vstupu verejnosti do miestnych lesov.
Vzhľadom k tomu, že nám bolo doručené oznámenie z okresného úradu Prievidza o zákaze využívania lesov verejnosťou, sme boli nútení obľúbené najväčšie podujatie rodinného typu Cesta rozprávkovým lesom zrušiť. O zábavu ale deti ukratené nebudú. Mestská umelecká agentúra pripravila náhradné podujatie s názvom Deň detí, ktoré sa uskutoční na námestí Slovenského národného povstania. Termín zostáva 25. máj, sobota, so začiatkom o 10. hodine. V prípade nepriaznivého počasia náhradný termín bude 1. júna, taktiež sobota. Najmenší sa môžu tešiť na vozenie na poníkoch, pozorovanie oblohy s hvezdárňou, nafukovacie atrakcie či kolotoče. Pre deti sú prichystané tiež lukostrelecké ukážky, tvorivé ateliéry, maľovanie na tvár, vozenie vláčikom či fotenie s maskotom. Deti budú môcť prechádzať rôznymi súťažami, ktoré budú mať na starosti naši florbalisti, centrum voľného času, hokejisti, polovníci, lukostrelci, dobrovoľní hasiči, taktiež animátori z pastoračného centra mladých. Na každom stanovišti samozrejme budú odmenení sladkou odmenou a taktiež tombolovým lístkom, ktorý bude ďalej zlosovateľný. Nebude chýbať ani kultúrny program. Na pódiu sa o 10.30 predstavia talentovaní žiaci súkromnej základnej umeleckej školy Ars Academy Veľké Uherce. O hodinu neskôr je naplánované vystúpenie Mr. Fantastic a o 12.45 odštartuje hudobno-zábavný koncert v podaní Simsalala. Námestie bude v tejto súvislosti pre dopravu uzavreté od 5. hodiny rána až do 17. hodiny. MX Vinohrad Veľké Uherce opäť po roku pripravil pre priaznivcov motoristického športu adrenalinové podujatie Medzinárodné majstrovstvá Slovenska MX Open za účasti 111 pretekárov. Po 6 rokoch zavítal do Veľkých Uheriec aj svetoznámy staviteľ motokrosových tratí Greg Atkins, ktorého nezameniteľný rukopis nesie aj trať vo Veľkých Uherciach. Samotná trať, dĺžka trate sa nezmenila, ani pôdorys trate sa nezmenil, ale zmenili sa úseky, trať je atraktívnejšia nielen pre divákov, ale aj pre jazdcov. Všetko, čo pán Greg Atkins spravil, hodnotím na výbornú a prichystal nám to na ďalších niekoľko rokov. Ako prvý sa na štartovací rošt spoločne postavili jazdci kategórií MX4 a MX4+, kde v MX4-kách zvíťazil Martin Žerava a kategóriu MX4+, ovládol Petr Dokoupil z Českej republiky. Bez problémov. Všetci jazdci pokračujú. Na štart postupne prichádzali jazdci kategórií MX Junior 125 a MX 2 Junior. Mladí pretekári hneď po štarte predvádzali súboje doslova koleso na koleso. Českí reprezentanti s prehľadom ovládli stupne víťazov v kategórii MX Junior 125, keď ako tretí dorazil do cieľa Václav Dohnálek, druhý skončil Dominik Walter a víťazom tejto kategórie sa stal Martin Červenka. V kategórii MX2 Junior sa z tretieho miesta tešil Timotej Kohút, zaslúžené druhé miesto patrilo Davidovi Pučálkovi a s plným počtom bodov v oboch jazdách zvíťazil Ľubomír Galandák. V prvej jazde som odštartoval celkom fajn, bol som prvý po štarte a vlastne držal som si nejaký taký náckok nad chalanmi. Od celý čas som to udržoval, bolo to také celkom, že som nenaháňal sa, išiel som takú kľudnú jazdu. A druhá jazda som mal ešte lepší štart. A takisto to bol štart cieľ, trať hodnotím veľmi pozitívne a teším sa tu na ďalšie závody. Štart kategórií MX85 a MX Ladies hneď v prvej ľavotočivej zákrute poznamenal pád viacerých jazdcov, ale v pretekoch sa pokračovalo ďalej. Doslova suverénnu jazdu v MX85-kách predviedol Maxim Cimerman. Dievčatá sa nenechali zahambiť a v kategórii Ladies predvádzali to práve motokrosové zápolenie. Plných 50 bodov si vybojovala Lily Gal z Maďarska. Diváci už netrpezlivo čakali na štart najsilnejších kategórií, a to MX2 a MX Open. Štartovacia rampa bola zaplnená takmer do posledného voľného miesta. Tomáš Kohút v kategórii MX Open síce mal najlepší štart v prvej finálovej jazde,
no nakoniec mu to stačilo v úvodzovkách len na tretie miesto. Z druhej priečky sa tešil Martin Krč z Českej republiky a číslo 1 na Debne patrilo Šimonovi Joštovi z HPR Racing týmu. V prvej jazde som mal štartkolo 5. miesta, postupne som sa dostal na druhé a potom sme jazdili vyrovnane s Martinom Krčom až do konca jazdy. Druhú jazdu podobný štart, ale tri kola dokonca som trošičku skúsil zariskovať a vyšlo mi to a posledné kolo som Tomáša predbehol. V MX2-kách trať najlepšie sadla Jaromírovi Štajgerovi, keďže vyhral obidve finálové jazdy. Druhá priečka so 44 bodmi patrila Jozefovi Posluchovi a tretie miesto si z Veľkých Uheriec odniesol Denis Poláš. MX Vinohrad Veľké Uherce opäť pripravil pre divákov i jazdcov športový zážitok na tej najvyššej úrovni. Priaznivcom motokrosu dopraje tento rok ešte jedno podujatie. Ďalší pretek by sa mal uskutočniť v 1. septembra pod názvom Central Europe Race. Je to špeciálny projekt, bude to niečo výnimočné, ktoré na Slovensku ešte nebolo a budem rád, keď si budeme môcť po tom preteku alebo pred tým pretekom povedať, že sme zase v niečom prví na Slovensku. Vítajte v našej kaviarni a pražiarni Ready After na ulici 29. augusta Partizánskom. Chceli by sme vás pozvať na ochutnávku našich produktov. V ponuke máme široké portfólio káv, kvalitných čokolád, orechov, sušeného ovocia, sypaného čaju, príslušenstva ku káve a šálok. Žarnovica bude opäť svedkom bojov o prestížny seriál Speedway Grand Prix. 16 jazdcov z 15 krajín aj s naším najlepším Martinom Vaculíkom bude štartovať na najvýznamnejších plochodrážnych pretekoch sezóny 2024. Príďte si užiť popoludne plné adrenalínu 25. mája o 14. hodine na jediný plochodrážny štadión na Slovensku. Vstupenky na predpredaj.sk, Žarnovica, mesto plochej dráhy. Populárne hudobné zoskupenie Progres, známe z televízie Šláger, bude opäť koncertovať v Partizánskom. Ak si chcete vychutnať ich vystúpenie, v nedeľu 26. mája popoludní si nič neplánujte. Koncert sa uskutoční na Salaši v Partizánskom so začiatkom o 16. hodine. Vstupné je 5 eur. Mestské zastupiteľstvo v Partizánskom sa zíde na mimoriadnom zasadnutí, ktoré sa uskutoční v pondelok 27. mája o 16.30. Program rokovania zahŕňa dva body. Návrh na schválenie spoluúčasti mesta na projekte v spolupráci so Zlínom a návrh na schválenie spoluúčasti mesta na projekte s mestom Valašské Meziříčí. Okrem týchto dvoch bodov bude na zasadnutí priestor aj na interpelácie a diskusiu. Rokovanie je verejnosti prístupné, vysielané bude naživo prostredníctvom YouTube kanála Mestskej televízie Partizánske.
Od 1. do 15. mája prebiehalo SMS hlasovanie, prostredníctvom ktorého verejnosť rozhodla o realizácii komunitných projektov v roku 2024. Mesto vo svojom rozpočte má vyčlenených celkovo 15 000 eur. Na podporu všetkých 12 návrhov projektov bolo zaslaných 1647 SMS-iek, pričom 10 projektov prekročilo požadovanú hranicu 50 hlasov. V roku 2024 budú finančné prostriedky z komunitného participatívneho rozpočtu mesta poskytnuté na realizáciu projektov, ktoré sa v SMS hlasovaní umiestnili na 1. až 10. mieste. Najviac hlasov dala verejnosť občianskému združeniu Centrum Naša chalúbka. S projektom Pomôžte nám vytvoriť krajšie prostredie získalo 324 hlasov. Cieľom je vybaviť priestor sociálnej služby nábytkom a sfunkčniť ho pre všetky aktivity. Prínosom bude skultúrnenie prostredia sociálneho zázemia klientov a tým zlepšenie vybavenia priestoru ambulantnej sociálnej služby. O 76 SMS správ menej poslali ľudia projektu Miesto víťazov, ktorý zrealizuje základná škola s materskou školou na Veľkej Okružnej. Škole sa počas 46-ročnej histórie podarilo získať veľké množstvo trofejí a pohárov pre víťazov v rôznych športových a vedomostných súťažiach. Doteraz však chýbal priestor, kde by mali svoje stále miesto. Situáciu vyrieši preskledná vitrína inštalovaná v priestoroch dolnej chodby pri vstupe do školy. Trojicu najúspešnejších žiadateľov uzatvára občianske združenie Užitoční ľudia. Uspelo s projektom Baťoviansky rýnok 2024. Pôjde o 6. pokračovanie, na ktorom sa opäť predstavia lokálni predajcovia a výrobcovia. S týmto projektom získali od verejnosti 222 hlasov. Rozhodnite o tom, ktorý projekt Župa finančne podporí v rámci dotačnej schémy Participatívny komunitný rozpočet Trenčianskeho samosprávneho kraja. Pre rok 2024 bola vyčlenená suma 220 000 eur, financie budú rovnomerne rozdelené medzi 9 okresov. O tom, ktorý projekt získa dotáciu, rozhoduje verejnosť. Žiadatelia museli najskôr svoje návrhy odprezentovať v rámci verejného zvažovania v jednotlivých okresoch. Tie úspešné boli následne zaradené do hlasovania. V okrese Partizánske chce s nápadmi uspieť 11 projektov. Hlasovanie je spustené od 15. mája formou SMS. Zahlasovať za projekty môžete do 30. mája. Župa podporí len tie, ktoré vo verejnom hlasovaní získajú minimálne 150 hlasov. Pri viac hlasoch rozhoduje poradie s najviac hlasmi. Z jedného mobilného telefónneho čísla je platný iba jeden hlas. Za SMS hlasovanie občania neplatia. Kompletné informácie o projektoch a hlasovaní sú dostupné na webe tsk.sk v sekcii Participatívny komunitný rozpočet. Mesto Partizánske sa aj tento rok zaregistrovalo do celoslovenskej kampane Do práce na bicykli. Jej hlavným cieľom je podporiť rozvoj nemotorovej, predovšetkým cyklistickej dopravy v mestách. Rovnako dopomôcť k tomu, aby samosprávy na Slovensku vytvárali kvalitné podmienky pre ekologické druhy dopravy v meste. Snahou je tiež motivovať zamestnávateľov, aby budovali vo svojich sídlach vhodné podmienky pre zamestnancov, ktorí dochádzajú do práce na bicykli. Predovšetkým však chcú podporiť samotných zamestnancov, aby viac používali pri každodennom cestovaní do práce nielen bicykel, ale aj chôdzu a verejnú dopravu. Na základe registrácie mesta je možné zapísať dvoj- až štvorčlenné týmy, ktoré vytvoria zamestnanci firiem, inštitúcií a organizácií. Tie budú počas mesiaca jún dochádzať do zamestnania a budú si o tom viesť evidenciu na stránke doprace-na-bicykli.eu. Registrácia tímov je možná do 7. júna. Súťažná časť kampane prebehne od 1. do 30. júna. Na území mesta sa opäť uskutoční mobilný zber použitých kuchynských olejov a tukov. Je naplánovaný na útorok 28. mája. V tento dátum prebehne v mestských častiach Malé Bielice, Veľké Bielice, Návojovce, Luhy 2 a Luhy 1.
môžete odovzdať všetky typy rastlinných olejov, kuchynské oleje a tuky po vyprážaní alebo fritovaní, tiež oleje slúžiace ako nálev potravín, ako napríklad zo sardiniek, syrov, paradajok, oliv a podobne. Predmetom zberu nie sú minerálne, motorové a iné odpadové oleje. Za každý liter použitého kuchynského oleja môžete získať ocot v pomere 1:1. Alebo za celé 3 litre si domov odniesť slnečnicový olej v pomere 3:1. Nezabudnite, že olej je potrebné dať do uzatvárateľnej plastovej fľaše, bandasky alebo kanistra do objemu maximálne 10 litrov. Nie do sklenených fľaš. Pre bližšie informácie kontaktujte oddelenie životného prostredia a dopravy Mestského úradu v Partizánskom. Obrátiť sa môžete priamo na Janu Beňuškovú Kováčovú na telefónnom čísle 0917 949 623 alebo kontaktujte Luciu Kolárovú zo zberovej spoločnosti na telefónnom čísle 0907 966 005. Slovanské múzeum Alexandra Sergejeviča Puškina pozýva všetkých záujemcov o grodzianskú históriu na podujatie s názvom Po stopách Natálie Oldenburgovej. Uskutoční sa v piatok 31. mája v rámci cyklu Dni Natálie Oldenburgovej a víkendu otvorených parkov a záhrad. Zraz pred kaštieľom v Brodzanoch je o 16:30, vstup je voľný. Pôjde o komentovanú prechádzku po miestach v obci a parku, ktoré sú spojené so životom a pôsobením vojvodkyne Natálie Oldenburgovej s jej zamestnancami a dejinami Brodzian. Turistický klub Horec organizuje v sobotu 1. júna autobusový zájazd do Malej Fatry. Najprv navštívite známy 38-metrový Šútovský vodopád, potom vystúpite okolo Mojžišových prameňov na vrch Chleb s vynikajúcim výhľadom. Cez prírodnú rezerváciu sa dostanete k chate pod Chlebom a po občerstvení zídete do Šútova a k motorestu Rieka. Odchod autobusu je o 5:50 zo sídliska Šípok a o 6:10 od železničnej stanice. Futbalový klub Tempo Partizánske pozýva do svojich radov deti ročníkov narodenia 2013 až 2017. Prvý nábor sa uskutoční vo štvrtok 30. mája od 17:30, druhý nábor je naplánovaný na štvrtok 6. júna od 17:30. Na deti budú čakať kvalifikovaní tréneri a zaujímavé disciplíny. Užijú si po obede plné zábavy a nazrú do prostredia futbalového klubu. Deti pôjdu na ihrisko Mestského futbalového štadiónu Karola Jokla v Partizánskom a rodičia na tribúnu, odkiaľ môžu sledovať svoje malé ratolesti. Priniesť si treba športovú obuv, športové oblečenie a chuť zabaviť sa. Futbalisti FK Tempo Partizánske majú za sebou 5 zápasov bez zisku bodu. Nelichotivú šnúru budú zverejnci trénera Martina Slováka chcieť pretrhnúť už v najbližšom kole 5. futbalovej ligy mužov Severozápad. V sobotu 25. mája privítajú na svojom trávniku MFK Vrbové. Úvodný výkop stretnutia je o 17. hodine na Mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla v Partizánskom. V 8. B futbalová liga mužov oblastného futbalového zväzu pokračuje cez víkend stretnutiami 23. kola. Jeho šláger sa hrá vo Veľkých Bieliciach, kde sa domáci FK stretne v priamom súboji o priebežnú druhú priečku s OFK Malé Kršteňany FC Cukríkovo. Stretnutie druhého celku tabuľky s tretím je na programe v nedeľu 26. mája od 11. hodiny na futbalovom štadióne vo Veľkých Bieliciach. Na plátne mestského 3D kina v najbližších dňoch uvidíte tieto filmové tituly. Olga je o 15 rokov staršia ako Max. Ona je úspešná žena s vybudovanou kariérou a postavením a matka mladej dospelej céry. On zase atraktívny mladý muž, ktorý žije naplno a využíva každú chvíľu. Osud ich spojil a zaprietol do vášnivého vzťahu, ktorý bude musieť odolať viacerým nástrahám. Zakázaná túžba je v ponuke kina 26. mája.
V animovanom filme Fantastická trojka je hlavnou postavou 11-ročný Alfonso Quichot. Ako právoplatný potomok a legitímny dedič Dona Quichota, rovnako ako on neustále chráni svoje milované mesto v La Manche pred príšerami, ktoré nikto iný nevidí. Príbeh o odvahe, predstavivosti a bezpodmienečnom priateľstve sa na plátne kina objaví 24. a 26. mája.